Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Le Crochet Monique. V dnešnom kreatívnom videonávode som si pre vás pripravila, ako jednoducho vytvoriť návlek na vajíčko, ktorý môžete tiež použiť ako návlek na pohár. Tento návod je ideálny pre začiatočníkov a môžete si ho prispôsobiť podľa vašich predstav a potrieb. S jarnými a veľkonočnými farbami a dekoráciami si tak môžete vytvoriť úžasnú dekoráciu, ktorá osvieži váš domov a prinesie doň radostnú atmosféru. Poďme sa spoločne pustiť do háčkovania a užiť si tvorenie. Mám tu pre vás takéto jednoduché obaly na vajíčka, ktoré si môžete urobiť v akejkoľvek veľkosti. Toto napríklad vajíčko má obvod nejakých, keď to aj s tým obalom, bude to mať nejakých 30 cm. Alebo takýto menší obal na takéto plastikové vajíčko. Tu je obvod vajíčka približne nejakých 22,5-23 cm. Čiže takýto obal. Alebo môžete ho použiť aj ako obal na pohár. Čiže záleží na vás, ako to použijete. Budeme potrebovať priadzu. Ja tu mám základnú priadzu bielu. Potom som si vybrala zelenú na listy a môže byť hociaká farebná priadza na kvety. S tým, že toto mám 100% bavlnu. Toto je bavlna s polyesterom. Toto mám od Drops Cotton Light. A toto je soft cotton, čiže čistá bavlna. Môžete teda použiť bavlnu polyester, ale tak, aby to bola rovnaká hrúbka. Čiže ten háčik tu je 4 mm, tu je tiež trojka light 4 mm. Čiže aby to bola rovnaká hrúbka priadze, ja použijem teda trojku light alebo priadza DK. Double knit. Čiže čo sa týka priadze. Ďalej budeme potrebovať háčik. Ja použijem háčik o veľkosti 3,5 cm, aby sa mi to vedelo tak pekne natiahnuť. Ďalej ihlu na zapracovanie a nožnice. Ak to všetko máme, môžeme sa pustiť do práce. Zoberieme si priadzu, háčik. Urobíme si základné očko. A 4 reťazkové očka. 1, 2, 3, 4. Spojíme pevným očkom do prvého reťazkového očka. Vytvoríme si kruh. Takto. A do tohto kruhu budeme robiť prvý riadok. V tomto prvom riadku záleží vlastne, na aký obal vlastne veľký bude. Na toto väčšie vajíčko som použila tu na 12 dlhých stĺpikov. Na toto menšie som použila 10 dlhých stĺpikov. Čiže záleží podľa toho, ako potrebujete, či potrebujete väčšie alebo menšie. S tým, že vlastne je úplne jedno, koľko tých dlhých stĺpikov dáte, lebo toľko isto budete mať vlastne aj potom tých kvietkov dokola. Takže na začiatku 3 reťazkové očka nahradzajú prvý dlhý stĺpik a jedno reťazkové očko bude nahradzať prvý reťazkový priestor. Do tohto kruhu urobíme ďalší dlhý stĺpik. A jedno reťazkové očko. A pokračujeme ďalej. Dlhý stĺpik a reťazkové očko. A znovu dlhý stĺpik a reťazkové očko. Čiže už mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, reťazkové očko. 9, reťazkové očko a ešte jeden dlhý stĺpik,
reťazkové očko a spojíme pevným očkom na vrch tretieho reťazkového očka. Raz, dva, tri. Čiže tu jedno reťazkové očko vám musí zostať. Takže spojím pevným očkom. Prvý riadok. Máme hotový. Ideme na druhý riadok. 4 reťazkové očka. Budú nám nahrádzať prvý predĺžený dlhý stĺpik a ešte dve reťazkové očka, ktoré budú nahrádzať prvý reťazkový priestor. Ideme robiť predĺžené dlhé stĺpiky. Nahodím. Reťazkový priestor preskočím. Budeme robiť do týchto dlhých stĺpikov z predošlého riadku. Vložím háčik. Prevlečiem. Na háčiku mám 3 očka. Zoberiem priadzu, prevlečiem cez prvé očko. Stále mám 3 očka na háčiku. Prevlečiem cez 2 očka a ešte raz cez 2 očka. Čiže to je predĺžený dlhý stĺpik. A znovu 2 reťazkové očka. A do ďalšieho očka. Čiže reťazkový priestor preskočíme do ďalšieho dlhého stĺpika z predošlého riadku. Urobíme predĺžený dlhý stĺpik. Cez 1. Cez 2 a cez 2 očka a znovu 2 reťazkové očka a pokračujeme takto ďalej dokola. Cez 1, cez 2, cez 2, 2 reťazkové očka. Cez 1, cez 2, cez 2, 2 reťazkové očka. Posledný predĺžený dlhý stĺpik. Dve reťazkové očka. Znovu máme 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dve reťazkové očka. Spojíme pevným očkom na vrch 4. reťazkového očka. 1, 2, 3, 4. Takže máme už aj druhý riadok hotový. Ideme na tretí riadok. 3 reťazkové očka budú nahrádzať prvý dlhý stĺpik. A do prvého reťazkového priestoru urobíme 2 dlhé stĺpiky. 1, 2. Dlhý stĺpik aj do očka. Čiže do toho predĺženého dlhého stĺpika z predošlého riadku. A znovu reťazkový priestor, 2 dlhé stĺpiky. Dlhý stĺpik do očka. A znovu 2 dlhé stĺpiky do reťazkového priestoru. A dlhý stĺpik do očka. Pokračujeme, vidíme sa na konci. Raz, dva, do očka. No a posledný reťazkový priestor. Raz, dva. Spojíme pevným očkom na vrch tretieho reťazkového očka. Čiže máme tretí riadok hotový. Ideme na štvrtý riadok. Tri reťazkové očka a teraz budeme robiť po jednom dlhom stĺpiku do každého očka. Čiže celý riadok si prejdeme tak, že robíme po jednom dlhom stĺpiku do každého očka. Takže pokračujeme a vidíme sa na konci. No a prišli sme na koniec, posledný dlhý stĺpik a spojíme pevným očkom na vrch tretieho reťazkového očka. Takže mám už aj štvrtý riadok hotový. Teraz túto bielu si odstrihneme, ukončíme. Čiže vlastne to mám hotovú túto prvú časť. Takto nám to zatiaľ vyzerá. Ja si tento koniec hneď zašijem. Takže základ máme hotový. No a ideme si robiť listočky. Tu sme to spájali.
Zoberiem si teraz zelenú. Urobíme si základné očko. A teraz pozor. Nahodím si. Vložím háčik tu, kde sme to spájali. Prevlečiem. Keď pozri, takto si to stiahnite, aby sa vám vlastne toto poslané očko príliš nenaťahovalo. A prevlečiem cez dve. A ešte raz cez dve očka. Spravili sme si vlastne prvý dlhý stĺpik. Jedno reťazkové očko. Hopte, som ušla. A ešte jeden dlhý stĺpik do toho istého očka. Čiže budeme si robiť teraz takéto večka, takéto listočky. Jedno očko, druhé očko preskočím. Do ďalšieho očka urobíme večko. Čiže dlhý stĺpik, reťazkové očko a dlhý stĺpik do toho istého očka. A znovu, dve očka preskočím a do ďalšieho očka pôjde večko. Dlhý stĺpik, reťazkové očko a dlhý stĺpik. A znovu. 1, 2, preskočím a idem. Dlhý stĺpik, reťazkové očko, dlhý stĺpik. No a takto pokračujeme ďalej, až prídeme na koniec. Čiže vytvoríme si takýmto spôsobom dokola 10 V-čok. Čiže tak, jak sme mali na začiatku 10 dlhých stĺpikov, tak máme 10 V-čok. Tu keď sme mali 12 dlhých stĺpikov, máme tu dokola 12 V-čok. Takže pokračujeme. Raz, dva. V-čko. No a posledné V-čko. Tu na konci dve očka vynecháme a vlastne spojíme pevným očkom tu na vrch toho prvého dlhého stĺpika. Znovu odstrihnem priadzu. V tomto prípade ešte ukončím. A teraz je na vás, či si zašijete konce alebo ich len takto zauzlíte. A odstrihnem. Bude to vlastne znútra, takže nemusím zapošívať. Toto si ešte odstrihnem. Nezabudnem. Takže už mám aj listy. Samozrejme, keď tam dám kvietky, trošku sa to ponaťahuje. Čiže už to mám takto. No a ideme teraz urobiť kvietky. Ja si zoberiem teraz takúto priadzu, tú fialovú. A znovu takisto ako pri tých listoch. Spravím si pevné očko. Nahodím a idem do hoci ktorého vlastne V-čka. Idem sem, takto. Tu mám spojené, takže idem sem, do hoci ktorého V-čka, prevlečiem a idem cez dve. Cez dve očka. Na háčiku mi ostanú dve očka. Znovu nahodím, vložím háčik, prevlečiem cez dve. Už mám na háčiku 3, čiže zatiaľ som spravila 2 nedokončené dlhé stĺpiky. Znovu nahodím, vložím háčik, prevlečiem cez dve očka. Na háčiku mám 4 očka, 3 nedokončené dlhé stĺpiky. Teraz urobím štvrtý cez dve, 5 očiek. A ešte jeden, piatý cez dve. Čiže mám 1, 2, 3, 4, 5 nedokončených dlhých stĺpikov. Na háčiku 1, 2, 3, 4, 5, 6 očiek. Zoberiem priadzu, prevlečiem cez všetky očka. Jedno reťazkové očko, ktoré stiahneme. A dve reťazkové očka. Čiže toto bude náš prvý kvietok. A ideme do ďalšieho večka.
jeden nedokončený, druhý nedokončený dlhý stĺpik, tretí, štvrtý, piatý, 2, 4, 6 očiek, prevlečiem sa všetky 6 očiek, reťazkové očko, ktoré stiahneme, a dve reťazkové očka. A ďalšie večko. Jeden nedokončený, druhý, tretí, štvrtý, piatý. Prevlečiem cez všetky očka, reťazkové očko, stiahnem a dve reťazkové očka. No a takto si to prejdeme dokola, čiže vytvárame kvietky. 1, 2, 3, 4, 5. Čiže posledný kvietok uzavriem, 1, 2 reťazkové očka a tu spojíme, kde sme vlastne začínali, prevlečieme, spojíme pevným očkom, ukončíme a taktiež buď zašijete konce, alebo si len odstrihnete. Ja idem asi teraz zašiť. Si zviažem a pozašívam. Takže už mám aj kvietky hotové. Znovu môžem vyskúšať. Takto mi to zatiaľ vyzerá. No a idem ešte urobiť posledné dva riadky. Tie urobím znovu bielou. Znovu si spravím pevné očko. Začiatočné očko. Nahodím a idem znovu do hoci ktorého toho reťazkového priestoru. A ja by som najradšej, kde som spájala. Idem tu. Tu sme spájali, idem sem. A urobím vlastne dlhý stĺpik. No a budeme robiť do každého toho reťazkového priestoru 3 dlhé stĺpiky. Čiže už mám 2. 3. A zase do ďalšieho reťazkového priestoru. 1. 2. 3. A ďalší reťazkový priestor. 1. 2. 3. Čiže takto si prejdeme celý riadok. Do každého reťazkového priestoru robíme 3 dlhé stĺpiky. Posledný reťazkový priestor. 1. 2. 3. Spojím pevným očkom vlastne do toho prvého dlhého stĺpika. Ja si zoberiem trošku takto z boku, aby sa mi to nenaťahovalo. Čiže takto prevlečiem. Čiže mám už ďalší riadok, to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 riadok mám hotový a ideme na 8 riadok. Teraz v tomto riadku si tento koniec môžete zaháčkovať alebo potom zašiť. Dve reťazkové očka a do toho istého očka ešte 2 dlhé stĺpiky. Čiže do toho istého očka, kde sme spájali, áno? 1 dlhý stĺpik, 2 dlhý stĺpik. Dve očka preskočíme, do ďalšieho očka pevné očko. Dve reťazkové očka. A znovu 2 dlhé stĺpiky do toho istého očka. 1,
2. Dve očka preskočíme, do ďalšieho očka pevné očko. Čiže takéto oblúčiky si navrch spravíme ešte. Dve reťazkové očka a dva dlhé stĺpiky do toho istého očka. 1, 2. Dve očka preskočím a znovu pevné očko do ďalšieho očka. Dve reťazkové očka. A dva dlhé stĺpiky. 1. No, ešte spravíme posledný oblúčik. Raz, dva, jeden, dva. A spojíme pevným očkom. Kľudne môžeme aj do toho vlastne pevného očka, alebo sem. Ale tuto to bude krajšie vyzerať ten spoj. Do toho pevného očka, čo sme predtým spájali. Ukončíme. Zašijeme konce. Takže máme hotovo. Takto nám to vyzerá. Navlečím si na vajíčko. A mám hotovo. Toto som mohla tiež zašiť tú ušľu trošku. Nevadí. Takže máme takýto jednoduchý návlak na vajíčko hotový. Alebo teda návlak na pohár. Alebo teda môžete si spraviť aj väčší návlak. Sa mi to nezmestí. Takže máme hotovo. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania a Le Crochet Monique neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku, Instagrame a aj na Vero. A nezabudnite sa mi pochváliť svojimi kúskami prostredníctvom sociálnych sietí. Už teraz sa teším. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce, kde si znovu niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!